Luis nie je ako ostatné deti. Čoskoro sa zoznámi s priateľmi, ktorí sú úplne iní než všetci ostatní. Páni! Dúfam, že vieš, ako to dať zase dokopy. Sú ozajstní? My ťa vymažeme! Nie, prosím! My to nevieme. Ale to on nevie. Páni! Chceme sa zmocniť jednej žili Nubidubi. Čoho? Osažného matraca. Nubidubi? Toto je vaša posledná šanca. Už zostalo len 13 Nubidubi. Už len 13? 12! Ich neuveriteľné schopnosti spôsobujú počas tejto trúfalej misie neskutočné problémy. To sa ti páči, čo? Áno, cukríček. Čo sa to tu deje? Kľud, daj mi trochu tvoje lásky. V roku 2018... O nie, naša riaditeľka. My ju vymažeme. Áno! Vieš, ale že to stále nevieme. Poznajte nových bláznivých priateľov. Som upratovačka. Nie, ja som upratovačka. Počas zábavného... Nemali sme na túto planetu lietať. A skutočne fantastického dobrodružstva. Luis! Zo mňa si žiadny usmrchanec srandu robiť nebude. Luis nie je čudák, je priekopník. Vieš toto pilotovať? Sklamal som vás niekedy. Luis a ufóni. Čo to píše? Mak je... Lupák! Čože? Poď sem, ja ti ukážem! V kinách od 14. júna.